Do kampane Milión detí sa modlí ruženec sa každoročne zapoja deti z celého sveta. Výnimkou nie je ani Slovensko. My sme sa na modlitbu svätého Ruženca boli s kamerou pozrieť do katolíckej spojenej školy svätého Mikuláša v Prešove. Kampaň Milión detí sa modlí ruženec vznikla ako modlitebná iniciatíva pápežskej nadácie ACN Pomoc trpiacej cirkvi. Cieľom je posilniť jednotu v cirkvi a vytvárať spoločenstvo prostredníctvom modlitby svätého Ruženca. Do kampane sa zapojili aj žiaci katolíckej spojenej školy svätého Mikuláša v Prešove. My deti učíme, sprevádzame na ceste a na tej ceste ku kresťanskej zrelosti modlitba je nevyhnutnou súčasťou. Čiže učíme ich modliť sa. Každoročne sa zapájame do tejto výzvy na prvom stupni základnej školy takýmto spôsobom v telocvični spoločne a počas aj celého týždňa cez školský rozhlas modlitbou desiatku. Je to prepojené aj s misijným týždňom, takže takto dve akcie spájame. Modlitby ruženca sa v školskej telocvični zúčastnilo 10 tried z 1. až 4. ročníka. Žiaci sa modlili nielen slovom, ale aj pohybom. Každá pani triedna učiteľka musela teda zabezpečiť z niektorých tried vybrať na 5 tajomstiev ruženca svetla 10 žiakov. Celé to mala na starosti pani učiteľka Janka Kováčová, ktorá to celé zmanéžovala, dala tomu takú myšlienku vytvorenia ruženca z futbalových, basketbalových a iných lôpt. Platí také pravidlo, že čím viac zmyslov je zapojených, tak tým hĺbšie to preniká do srdca človeka. Modlím sa svätý ruženec. Vždy, keď ma niečo trápi a keď chcem tou modlitbou niekomu pomôcť. Cítim sa pri tom veľmi dobre a modlím sa to vtedy, keď ma niečo trápi a chcem, aby sa to vyriešilo. Snažím sa modliť každý deň, hlavne teraz cez október. Dáva mi to taký pokoj, keď sa modlím.